Takže čaute, moje meno je Juraj a zdravím vás pri tomto videi. A dobre, natáčam, ja si rýchlo idem spustiť čas, že koľko budeme natáčať. A túto mapu som už chcel natáčať, iba som ju natáčal dosť dlho, než by som mal a nechcem ju dať na YouTube, takže prepáčte, keď už dačo budem vedieť. Denník si potom môžete prečítať a do popisku dám ten kryštál od babice. Takže prečítame si úkoly a poviem vám, že som si skoro pozrel od jedného celé video, ale neviem stále, kde je jeden portál. Vítej v mojej novej mape, kde platí len dve pravidlá. Nepodvádzej, dávej pozor, kam šľapeš. Inak je na tebe, jak mapu budeš hrať, jestli budeš plniť úkoly, nebo si zde postavíš svoj svet. Úkoly. Postaviť coble generátor. Kameňový generátor. Udělat celý set diabrnenie. Urobiť helmu toto z dia. Čakaj, čo je toto tu? A neviem, prečo sa mi zmenil ten. Takže postaviť funkčný vesnici, urobiť vesničanov, ísť do Netheru. Viete, čo je Nether? Nájsť tajemný portál. To som videl, ale neviem kde je. Užij si mapku, haha. Díky, že ste si mapku vyskúšali a dúfam, že sa vám bude líbiť. Autor Nakashi, tu máte jeho kanál, ale ja to dám do popisku pre jej hodné cesty. Pár tipů na záver. Nedoporučuji zabíjať slepičky, neboj, nezabíjam. Dávejte si pozor, kam šľapete. I když se tuto mapu na prvý pohled môže zdať prostá, je v ní víc, než si myslíš. Nakashi. Píp! Neviem, čo to znamená. Takže tak. Takže tu máme kovadlinu a ja už som to začal točiť, ale som vám už vravel, takže rýchlo pozbieram tieto tu dva tajemné bloky, čo som našiel, ale ináč už fakt neviem. Už potom tam je iba uhlie, ale po to ešte nejdem. Aha, tu je kamenný krumpáč. A kde mám zohnať kameň? Haha. No to mi prepáčte, au. Bolia ma nohy. Idem za semok. A keď ja moc tie zvieratá nebudem zabíjať, iba tak, aby som ich mohol rozmnožovať. Takže iba tak 1, 2, 3 zvieratá z každého zabijem. Nech tu potom bude mať. No tu mám 2. No posteľ mám, takže tieto tu už vôbec nebudem. Na čo mi budú? Sa idem rozhľadnúť. Viem, že bol kdesi najprv semok, ale potom už kde šiel ten určite od toho kanálu, ktorý to začal predo mnou, to si tam tiež do popisu. Hotovo tam neviem. Taký hore ostrov levitujúci, hľadajte. A musí to byť takde na hore, v horách, takže počkaj, on vravil, že pôjde preskúmať tu a tamok, takže tamok pôjde preskúmať. Ho! Ja som sem. Vy ste sa najedli a ste zduchli, však? A my čo budeme jesť? Postojačky? S maminkou? Takže som späť, ešte sa pre istotu pokontrolujem. Čakajte, musím trocha zdĺžiť to video. Takže ešte budeme natáčať 10 minút, takže to som zvedavý, ako to stihneme. Ideme ešte aj tu na tento kopec. Ťažiť budeme až potom. Som rád, že sa môj YouTube rozrastá. Ja včera som
som na ňom vydal prvé video a už tam mám 9 pozretí na ňom. No vlastne pre vás to bude až pozajtra, no. Lebo ja toto video nevydám hneďky, pretože ja som dneska vydal, ale pokúsim sa, uvidím koľko sa to bude, takže uvidím. No? Teraz. Spustil? Takže ja sa pozriem, koľko natáčame pre istotu. 5 minút, ojojoj. Ešte. Ty kokos, tu by som... svet. Ukáž, tu bol cobblestone? Dá kde? Nie, nikde tu nie je cobblestone. Prečo tu nikde nebude cobblestone? Pretože on to tak urobil. Aha. Tu je ten portál. Jaký? Ďurka. Aha, preto tu budete co šlapaje. Jaký portál? Uvidíš. Ale ja pôjdem radšej tamok. Tým druhým smerom, nechcem spadnúť. Neviem, aký portál. Uvidíš. Už sa priprav, lebo zase to strihnem. No, bude tu pár strihov, to mi prepačte, ale... Javaj. Kedy? Určite potom si urobím aj druhý save, presne o tomto. A nebudem to natáčať, iba z toho urobím príbeh, ale to... Budeš tu ničiť? Ja? Hej. Kde je ten portál? Hej. Určite. Určite. A ten portál ťa privede do koblu? Nie. Ba. Nie do kobu. Ba. Do monumentu. Ja som si myslela, že tu žiadny monument nebude. A čo to je monument? To... No to na hociakých... Ne. To zdali ti. Prečo ste tu nenastavili, že by som si to ten... A ja som stratil tie hlavy. Jaké hlavy? Tie hlavy, jaj. Hlavy? Do prčic, takže... No tak, dobre, no tak ja sa s vami rozlúčim. Robím nový save, všetko robím za kamerou, a potom sa zase vrátim, keď potom urobím ten nový save a pôjdeme do toho tajomného portálu a to bude všetko, no. A v ďalšom dieli budeme asi dať stavať, možno si urobíme aj farmu na slepičky, no to určite, no. Takže zatiaľ sa majte, ja si ľahnem, posledná noc v tomto, do prčíc, dobre, posledná noc v tomto, jak sa volá, v save, aj prvú, aj poslednú, takže uvidíme sa na budúce a čaute, ale aj tak toto video vydám. Čaute.